avšak práve v 0. rokoch sa postupne skupina začala zaujímať o zdravotníctvo. Ako som už spomínal, firma získala časť aktivít bývalých železiarní v Košiciach a následne aj podiely v hlinikárni v Žiari nad Hronom, čo so sebou nieslo aj podiel v poisťovni, ktorú zriaďovali, Sideria Istota. V roku 2002 skupina kúpila podiel zdravotnej poisťovni Dôvera. Začalo sa tak ťaženie penty v sektore zdravotníctva a postupné vybudovanie najväčšieho súkromného zdravotného poskytovateľa v regióne. V roku 2009 navyše skupina prikúpila od skupiny Agel ešte poisťovňu Apollo. Stala sa tak najväčším súkromným poskytovateľom zdravotného poistenia na Slovensku. A v tejto súvislosti sa opäť nevyhla kauzám. Podstata najznámejšej penťackej kauzy v zdravotníctve spočívala práve v spojení Apollo a Dôvery. Dôvera pri zlúčení poisťovní precenila hodnotu tzv. Poistného kmeňa. A toto precenenie znamenalo, že účtovne Dôvera vykázala vyššiu cenu o približne 400 miliónov, ako tomu bolo pôvodne. V čase predaja poisťovne sa totiž zo zákona vykazovala hodnota poistného kmeňa ako nulová. Nové nacenenie zvýšilo hospodársky výsledok Dôvery o takmer 0,5 miliardy eur. Penta následne rozhodla o vyplatení tohto zisku, hoci len účtovne vzniknutého. A už len čerešničkou na torte bolo to, že vďaka správnemu načasovaniu nemusela z celej podivnej transakcie zaplatiť daň z príjmu. Keďže sumu potrebnú na vyplatenie dividendy fyzicky Dôvera na účte nemala, musela si zobrať na tento účel úver, ktorý splatila z budúcich ziskov, ktoré, keďže ide o poisťovňu, tvorí najmä z povinného poistného. Túto transakciu preverovala nielen finančná správa, ale tiež polícia, ale trestnoprávne dôsledky pre manažérov Penty nemala. Určitú možnosť amorálnosti tejto transakcie však pred časom pripustila jeden z vysokých manažérov Penty. V prípade Dôvery sa navyše ukazuje, že záujmy Penty sa zase prelínali s iným vplyvným mužom slovenského biznisu, a to s Jurajom Širokým.